Aby ťa táto tvoja família poslúchala. A aby si len krásne chvíle ďalej zažila. Všetko najlepšie. 70 nám tvojim krásnym. Za nás, za všetkých. Užiť zdraví. Pokračujte. Vlado Precol. No však Vierka všetko povedala, čo ja už len dobré zdravie, nechci ešte slúžať, aby si ešte fakt s nami a my s tebou dlho. Po krajšom dobre. A keď bude zdravie, budeš. Po krajšom dobre. Nebudeme prijať. Ja mám tiež nakázané za obidve. Takže sa zapchajte uši, lebo... Dobre. Takže veľa zdravia a šťastia, veľa zdravia a šťastia, veľa zdravia vám prajeme, veľa zdravia a šťastia, všetko najlepšie, veľa zdravia a šťastia, najviac lásky. Ak vás sníček poslúchal, manželka. Oni poslúchajú. Áno, poslúchajú. A tak, toľko šťastia, aby ste boli spokojní. Všetko najlepšie. A máme vás radi. To je najdôležitejšie. Páči sa. Toto z tých jablok, aby sa nemuselo hrísť, natieklo. Takôto. A to, čo sa cez rúrky nepustilo, tak to je tiež z toho istého. Nebral, ty ako pekné. Tak už všetko najlepšie, hodne zdravia, šťastia, spokojnosti. No vidíš. Nech sa to pustí. Ale som sa nesnažila si vrkať. No, vidíš. No vidíš, si špeciálne. To už otvoril a nepuchlo. No, nechcel som trieskať. Tak ďalej. To je tiež stôl, aha. Po šampanských. No, to je šampanskýho, máš pravdu. Čo? To vidíš? No. Tak sa to robí. A to aj darmo sa aj maľovalo. Ideme chlapi. Ešte raz. Živio, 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 živio. Mnoga leta, živio. Mnoga leta, živio, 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 živio. No tak. Veľa zdravia. Dobré zdravie, ja sa prajeme všetci. Tak, začneme. Pravíme, že budeme 3 dňa. To musíme nahrať a poslať mami. Tak ja som poslala. Spokojná, vieš, že ja sa nepoložím. Na zdravie tak do dna. Áno, čak aj ja do dna. Alebo o dosť. Je škoda, že tu Palo nie je Jaro. No. Ale prídu, nie? Prídeme, to si nejako fakt tak slúbil, že Edinko robil tú vatru. To by sme prišli vtedy. To je august. Tak to marec, lebo na vatru slúbil, že nás zavolá a nezavolal. Nie, na to na... Lebo teraz máš kadejaké čínske horoskopy. Raz som mačka, raz som kôň, potom som pes. Takedy mi nadáva do somárov. Ja neviem, čo som teraz, aký zverokruh som. Nepochybne, že tie nebeské telesa taký vplyv majú To vymáš, čo som povedal. na nás. Tento rok nebola tak zelený. Ale včera bol aký časopis kúpil a bolo tam kolo zelení. Hodne písano, ale práve z toho pohľadu takého toho vplyvu mesiaca tam je hodne vplyv mesiaca. Verčík, ešte sme sedeli v aute a oni ešte 3/4 hodinu pili. Vieš, lebo toto bolo 30. Či kedy to bolo? Neviem, ale tá trieda, ktorá tam chodila. Tak, áno, tá už, ktorá tam je. A my sme ale v tej triede boli, to je po 30 rokoch. Vieš, toto už ja ešte mám povinnosť. Ty máš, Keď si to keď ty si to tak naprogramoval. Musím toľko vecí postierať, to. Kde si šli ešte na to? No ale to už teraz pozval k nám. A tí už čakajú tam. Keď príde na, aj nerozumiem sa si veľmi, ale na Rajefa si pamätáš? Ona prišla ku mne, ale skutočne veľmi ťažko. Tí rajtenci čo aj nezastavili, že A my sme... takí boli zla. Vy ste Vierky Venerovej, muž, áno, reku, ja som. A
ideme do Bratislavy, nechcete dať čo Vladkovi odkázať a tak telefonovali. Ale ani mňa v živote nevideli dovtedy. Ale normálne takto mňa zastavili, že či nechcem dať čo Vladkovi odkázať, lebo idú k nemu. No tak už som zase na videu. Robí to práve iné. A či to už príležitosť jednoducho sa dohodnúť, že všetci prídeme, stretneme sa tam. Ja Koperníková chalúba. Ja neviem, no. Pilinkovú som mala demenovku, alebo čo. Lebo keď prišla, tak ju aj na obec sme... Ja som jej chcel dokázať, že ja som naozaj taký, že ja si vypýtam. No, čo veď si ju? Vidíš, ja si berem a pýtam. Čo mi to treba dokazovať, že to čo? To musíš. Ale vieš, príde na 2 dní. Dívaj sa ti po risku. Poriadne. Teraz nebudeme. Nekoľko plakať. To urobíme. No to sú vtedy v tom auguste. Nie, no to je až o 2 roky. 2002. No a čo? No, Ale v auguste urobíme nepresvedčenie. no budeme teraz. Ale on si nepamätá. Ale kedy som rána rodila, To doplní tak, ako tieto moje. Ja ti to nezvalím. Čo k tomu? A je teraz to brali. no nie, vidíš, nemá návštevu. Keď už zobieral dceru, tak ja ho zachránim, že tu máš život svoj životový. Je dobré, že má krčku za Keď som z toho východu prišiel, toto je 65. Aj tričko, aj mokré som mala. Tatársky kilo chladenú, my z východu, to mal, ja to hlavne čamal. Si odklipol a teraz sa chcete stiažovať. Ale no, neodklipol som ešte. Máte tak to veľa? Vylial si. No ale ešte do vrchu veľa je. Tak aj dole je. No vidíš. Nie, to treba do spodku vypiť do vrchu. Krčmarovi a naliete len kus. Ale keby si do pol-litrového do vrchu chcel. Ale veď posedzte, že? Edik, počúvaj sem. Toto bolo najhoršie, čo si spravil. Lebo odteraz budeš len to otravovať, že kedy jej kameru kúpim. No čau. Edo, pohár do ruky, rýchlo. Ale toto nás zober teraz. Však vás berie pre Boha. Aj, infragranty. Paráda. Edo, vypiť, Edo, rýchlo. No. Chyť si pohár. Vypiť nemusíš, chyť si. Ty si už povedal, že môže vypiť. My sa aj striedame. Aj striedame, hej, vidieť. Brezina, bože, jak slniečko. Zlatý. Pozor, lebo ti praskne čočka. Mama, ja tu kameru. V garáži položil. To všetko, vieš, taký prístupne, tak budem to natočiť. Pani, keď som to všetko nevytiaľ zo neho vonku, to už bol po groteske. Tu treba mať pod Tu bolo, už musí garáži tak. Tak už je po groteske, už skončil. Prvý raz, keď ich
Viktor Urbrík, bol musí na lyžiarskom, tak on ako kameru, tak to natáča. Daví pivo, dáš ho za Volia kríža, dnes som si my nemáme sáko do pravu. Ale to veríš, že ja sa Aj, Bože. Zabili. Jeden bol kapusta, A druhý Ursíny. a druhý Ursíny. Kapusta, čože si pokradol, čože si pokradol. Že ťa hej, dobrý povrát. Ničo je pokradol, iba jeden kotál. Za ním ma budu vešať, Bystrický mestečku, kde Marka pohádna, malá štvrtku srebra, 3 mernice zlata, 3 mernice zlata. Chlapci sa zberajú, že píjajú za maličku. Ale ty srdce buchá. Neviem, Latko. Ale je tak veľmi aby sa jej nič nestalo. A našej mami. No to som Vnímal som na kolečky, prekrásne hláne. I ty požeranie ošte aj pistolou. Aj keď si to... To som nepočul, to je aj pre mňa nová. Čo si to ešte jedno? Dokázala by ma 4 razy dať a ja som sa pomýlila, dala som mu 5. Na lavici raz, pod lavicou zas a na peci zo 3 razy, dobre, že ma neporazí, dala som mu 5. Ani se jí zakous, rovno do prdu, dlaj, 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 aj zavolali kněze Gabriele, aby mi pomôcť smrčka od prdu, dlaj, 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 dlaj,
Manžel se modlil skoro 2 dny celé, i tak nevymodlil, svrčkalo, Takže vypí, teraz si najem také inakšie, páni. Maroš, ja Stiska, starý pán, vyměňajte stiska, ja som dievča hlavou, nepokojajte. Oj, to sú. Musíš mi prisať, ja idem do vojny. Slova som zabudol. Nie. Musíš tej vojny, ona sa vydala. Tak. Odišiel od tej vojny, ona sa vydala. Keď jej list písal, že žije zdravá. Kamaráti mu písali, že sa už vydala. Vojenskej generálnej. Kamaráti mu písali, že sa už vydala. Keď list čítal, tak tu myslí každej domácnosti požár musí byť. Ako bolo, kade ja chodievam, ja nie stromy pláču, zo sochy listočky padajú. Padajte listočky, veď už tvoja milá druhýho ráda. Padajte listočky, pochajte vám, veď už moja milá druhýho rádenci, ešte moje očka pozrú sa dievčenci. Veď ťa zabil, veď ťa zrci, ešte moje očka pozrú za dievčenci. Moji nemodenci, ja prednú srdce trápi. Môžem si aj na večer ruské vrátiť, vrátim jeho, jeho dár. Som sa ja pohnevať 10 mám. Vrátiš mu ho, ja mu ho dám. Zlevým som sa pohnevala 10 mám. Na chvíle prvého poznania, keď četkal si mi tíšková ťa mám. Ako? Keď ti tu biele sedmi krásky, zabudnem. Bielou šatkou máva, aj len listoček, môjmu bielemu vďam. A pozdraviem mu, odo mňa odovzdaj. Hej, neklopkaj večer, môj milý, u nás na oči. Hej, našim ti včera zobrali od komórky kľúči. Príď vajíčku, večernú rybníčku, tam na tvoje sladké bosky čakám. Chudá
Dosť času mám strastky manželské, ja iným nechám, len málo dievčeniec, čo mužia poženec, do daru im zájem, čo keď mu ju dal a tak si zaspieval, lebo ja bol o tom tušil a mne si na nich nepovedal. Preco ušiel, ja môžem spýtať a tak si zaspieval. Láska, ach Bože láska, to je jak malina, láska, ach Bože láska, to je jak korenia do varenia. Nenečko, co je, mám vojačku, co je te, je si slepé do komórky môžete. A oni odpovedá, chcete do komórky môžete. Keď sa dostal do postýlky, tak plakal, tak vojáček tak plakal. Ježišmaria, Neva plakala, plakal. Sláva sa odtiaľ, devce, co je, mám vojačku, co chcete. Ježiši, chcete čurky, murky, môžete. Ja na níku, dajte ten zub, dej mi ten trnovku, až bude milý den, mi dobre bude, až se ožerem. Moja žena povedala, že to je dobrá. A moja žena pomalu. Najťažšia kokáská piesň. Spievaj. Nekrademe moju starú hlavu. To je tá vrchol tohto. Lebo chce ja ukom. Neviem, komu vás zavolám. Lebo potom šikimniky sa rozídete, a to, čo ma ouze moje zabudnete. Budeš u ma zo Salaša do Čečiny, tvoje budú za mnou krúne kočár. 70 rokov slávy, ja teraz už nasmitený pod rokami. Čupti chlapci, čupči, bažana je v lupči. Čupti chlapci, čupči, bažana je v lupči. Valasy bradváni, ojedli barany. Valasy bradváni, ojedli barany. Kobylen barany, ale vlastnú jarku. Kobylen barany, ale vlastnú jarku. Oveška, trojagi užito, žitnička briziška, treťvoká baniška, žitnička briziška, treťvoká baniška, bola to oveška, čo preto vodila
zlomila, aj, ale už nebude, dĺžku si zlomila. Ja nevrca, strelím ti do srdca. Hej, ovečka nevrca, strelím ti do srdca. Rodiko sa jají. Idem sa k rodiko. Hej, koľový rodiko. Tak si za fidlikou. Hej, koľový rodiko. Tak si za fidlikou. Ta šla kravu dojí, sadla pod bujaka. A ja dojí, milý ho bujaka. Ale si to kravotielná, že si nemá mlieka. A či to tak kravateľná, až nemá mlieka. Trošku do doliny som si zahamoval. Ej, trošku do doliny som si zahamoval. Ko vidí to dievča, bo by som mal. Ale mi to dievča dobre pomáhalo. Ale mi to dievča dobre pomáhalo. Ja som moje držal, ono pritiskalo. Ja som moje držal, ono pritiskalo. Ej, strela ti do duše, ako to poháňaš. Ej, strela ti do duše, ako to... Lado môj, Si ty chlap dobrý, ale ko ťa zbili, daj ty k doktorovi. ale ko ťa zbili, daj ty k doktorovi. A teraz, panenočka, dobrá strúba, kuďa nechcem doktora. Održaný skrz mi donies, nech ma prejde všetká bolesť. Choďte, že mi skrz mi donies, nech ma prejde všetká bolesť. Hej, panenočka, tu máš honeste, napíše sa svého ešte, bude z teba chlap na meste. Hej, panenočka, tu máš hoľbu, čuri, máš na rany veľmi dobrú. Panenočka, čuri, pre teba má žena bije. Zatvára ma do komory, žále mi srdce uhorí. Zatvára ma do komory, žále mi srdce umorí. No dobre. Oj, Kuriličko, ísť preč, a ja sú na čekačme. Po mojej voli, ale za jedným srdiečko mám. Čo je s tobou, nie po mojej voli, za jedným srdiečko mám.
I za Janičkom by som neplakala. Za Juričkom tu nepreplala. Aj Dunaj, aj tu široko. Len za jedným potešenie moje. Pôjdeme na sobáš, sobotu ručku dáš. A v nedeľu pôjdeme na sobáš, Janička čia, otcova či materina, či ja som, tvoja som, i otcova aj materina som, či ja som, tvoja som, otcova i materina som. Trikus, to vieme na štart. Vientane don košár, vientane don košár, zo 300 dojkami, zo 300 dojkami. A pri košiari, a pri tom košiari vás si vyzdajú, vás si vyzdajú, moji kamaráti, náš boj zazberajú, náš boj zazberajú. Ale kým je voda má. To sú krásne. Tam si šlábia, a keď sa hrá pieseň, ľúbec môj. Prúdim vtedy rád, keď sa pod Moskvou zvečerí. Ja nesám i nezrám, neviem. Ale vieš, ktorú si zaspievajme túto Rusku, keď už... Ešte spievam jednu. Či s tebou za rodinu, šoňam žestoký boj, za mírny trúd a slov i za šťastie našich materej, i za tichý ukrajinský doštov z družstvu a tým. Viete, čo riami ako riava, jak lielie cvetný. Oni riami na línučka, što z družstvu a tým. Je to ruské piesne. Pekne. Písal sme to tam vrátili krikoj. Přichodila piesňu zavadí. Ja už tam Gopak! Som bola, keď nevedela, už neviem, či sa udržím. Ale to veľmi... Na poslednej ceste. Toto sú krásne. Počkaj, ako je to ďalej. Buď naša mŕtva nedela, posledná nedela,
To je jedno, že som vás neuvidela. Na posledné slovo, skôr než páčiem na zem ať máš v svojom srdci trochu lásky. Pobodli sa za mňa. On to nie je ľahké povolanie. Ale si videl, aká je pustá a smutná posledná pana reťazami, ešte praje voľka poslúza mladenci. Hej, reťazami, ešte moje očka poslúza mladenci. A tuj, dešu, dešu mi daj parlomu. Hej, a parlomu ču mi daj, kamitu nasi na jaša, lagoši, a keď si poču mi dal, jak šalesu mi dám, šalageče, lagecíka. Veď spomalujte sa, keď temota bystra, nemôžem ju zostaviť. Moje ročka bystra, nemôžem ju zadraviť. Moje ročka bystra, nemôžem ju zadraviť. A všetko radí sa zase stará žlá a na vieto krajinu patrila začania obdivovať ti sú paradíla a žlúva Svrčok uprdele ešte to ty zakous a rovno dopredu dlaj a privolali knieze a knieze Gabriele, aby im modlil Zuzka od prdu a farár tam u oltáře. Ti smrdí věřícím do tváře. Ty jsi malinko, Jablečíku zastaví a kdyby oni slyšeli a všechny by hneď prděli, a to je pravda, to je pravda. Ale to tady byl, ty jsi malinko. Adolf Hitler ve své říši všechny kurvy poznat chtěl, proto jim dal vytetovat háko, i když na prdel. Budeme otec stále a vždycky tišandělom. Hej, spravili si spičky mlynky Tišandělom. Hej, a z robota kokota, kedy přijde sobota, tišandělom. Oj, a s hrablami, tišandělom. Hej, našli košík s varcami, tišandělom. Hej, no čo, len do nedy príde sobota, kišanďelom. Sama časovníku nevláčiš, keď mi ani neomákaš. Ani večer, ani ráno, jaký si ty sprostý ráno. Ani večer, ani ráno, jaký si ty sprostý šťav. Tak, šťav, Ondro, šťav, trávy sa držal. Šťav, Ondro, šťav, Trávy sa držal. Aby sme sa držali. Spadol Ondro. Aj tak sme sa nevyštali. Ale trávy sme sa držali. Videla mi. A pýtal som si, nedala mi. Nevedel som, čo robiť, zvalil som ju na paži, musel som
ju celú čišku celú odnášiť. A keď som ju odkrýval, taký sa mi zakýval, až po samú zem. A keď som ju odkrýval, taký sa mi zakýval. Ale už aj na tvoju počest, víno našu. A tu kriačo na ľubci, mala si bratva, nevásnu jarku. Že vy toho baču aj tak nechytíte. Hej, teraz som sa rozihral. A teraz, že vy hrajte, aj Doričku dajte. Celá naša obec, celá naša obec. Moja milá, premilená, nenevaj sa. Ja sa pýtať môžem, za teba nepôjdem, za teba žuhaničkou nenaznaj sa. Druhý si zober pohárik, nič tento. A keď mi Mne sa páči na kráľovej hode. Keď nemáš prvú